Dhammapada je jedným z najznámejších a najobľúbenejších textov buddhistického kánonu. Je to zbierka 423 veršov, ktoré zachytávajú podstatu učenia prebudeného, Buddhu. Tento text sa nachádza v Khuddaka Nikai, ktorá je súčasťou Sutta Pitaky, koša rozpráv. Slovo Dhammapada znamená cesta Dhammy, cesta pravdy, zákona, cnosti a múdrosti. Každý verš vznikol z konkrétnej situácie a bol vyslovený ako odpoveď na niekoho otázku, čin alebo pochybnosť. Aj preto tieto slová tak silno pôsobia, sú živé, pravdivé a dotýkajú sa podstaty ľudského života. V tomto zvukovom spracovaní ti ponúkam Dhammapadu, rozdelenú do 26 kapitol. Presne tak, ako ju nájdeme v pôvodnom páliskom texte. Vypočuj si ich postupne. Alebo si vyber tému, ktorá práve prehovára k tvojmu srdcu. Či už je to myseľ, hnev, potešenie, pravda alebo múdrosť. Dhammapada nie je len učenie, je to zrkadlo. A každý z nás v ňom môže uvidieť seba. Nech tieto verše vnesú do tvojho dňa pokoj, vhľad a vnútorné ticho. Sadni si pohodlne, nadýchni sa a nechaj múdrosť prebudeného zaznieť. Prvá kapitola. Dvojice. Yamaka Vaga. Všetko, čo sme, je výsledkom toho, čo sme mysleli. Myseľ je základ, myseľ je vodcom. Ak konáme alebo hovoríme so zlou myslou, utrpenie nás bude nasledovať ako koleso vola. Ak konáme alebo hovoríme s čistou myslou, šťastie nás bude nasledovať ako verný tieň. On ma urazil, on ma udrel, on ma premohol, on ma okradol. Kto v sebe drží tieto myšlienky, v ňom rastie nenávisť. Kto sa vzdá týchto myšlienok, v ňom nenávisť zanikne. Nenávisť nikdy nezničí nenávisť. Len láska zničí nenávisť. To je pradávny zákon. Mnohí nevidia, že všetci zomrieme. Ale tí, ktorí to vidia, prestanú sa hádať. Kto žije v zmysloch, nestráži sa, je nenásytný, lenivý a nesústredený. Ten sa nechá unášať ako vietor slabú loď. Ale kto ovláda svoje zmysly, je sústredený, čestný a bdelý. Ten sa podobá pevnej hore, ktorú vietor nezachveje. Múdry človek, ktorý jasne chápe, očistí si myseľ od škvrn túžby a hnevu a zasvietí ako mesiac bez mrakov. Kto je pokrytec, nosí oranžové rúcho, ale žije bez ovládania a pravdy, nie je hoden reholníckeho života. Kto je očistený, bez klamu, kto je mierny, čestný a ovláda sa, ten je skutočne hoden svojho rúcha. Nie ten, kto veľa hovorí, je múdry, ale ten, kto je pokojný, bez strachu a nenávisti. Takého možno nazvať múdrym. Nie ten, kto veľa hovorí o dharme, ale ten, kto ju žije. Ten je skutočne nositeľom pravdy, aj keď pozná len málo. Druhá kapitola. Bdelosť. Apamada Vaga. Bdelosť je cestou k nesmrteľnosti. Nedbalosť je cestou k smrti. Bdelý neumiera. Nebdelý je už ako mŕtvy. Múdri, keď to pochopia, bdelosť si zamilujú, radujú sa z nej, ako vznešený z výšin. Kto je bdelý, vytrvalý, čistý v činoch, pozorný, ukľudnený, ten vystúpi do svetla, ktoré nevyjasne. Slávu dosiahne ten, kto je bdelý, usilovný, kto koná s uvedomením, žije v čistote, skúma a premýšľa. Kto sa zaviazal k bdelosti, kto sa chráni nepozornosti, stúpa ako plameň a spaľuje temnotu. Mních, ktorý je bdelý a prekonal roztržitosť, sa díva na svet s jasnosťou, ako na prázdne miesto. Buď bdelý, nebuď ľahostajný. Nech ťa nezvedie cesta márnosti. Kto je bdelý a koná múdro, dosiahne mier a hlbokú radosť. Múdri kráčajú v bdelosti, na ktorej základoch stojí život. Ich múdrosť sa šíri ako mesiac v jasnej noci. Tretia kapitola. Myseľ, cita vagga. Tak ako kováč tvaruje šíp, múdry tvaruje svoju myseľ, nestálu, nepredvídateľnú, ťažko uchopiteľnú. Ako ryba vyhodená z vody sa hádže späť, tak sa myseľ zmieta, keď sa vytrhne zo sveta túžob. Je ťažké ovládnuť myseľ, je nepolápiteľná, vrtkavá, ide kam chce.
no ovládnutá prináša mier. Myseľ je jemná, neviditeľná, blúdi, kam sa jej zachce. Kto ju stráži a ovláda, ten nájde šťastie. Kto skrotil myseľ, ktorá sa túla, oslobodil sa z pút smrti. Myseľ nie je stále rovnaká. Preto by si človek mal byť vedomý každého dňa, každého skutku. Len tak dosiahne múdrosť. Múdry bdie nad svojou mysľou, ako strážca nad pokladom. Ovládaná myseľ prináša šťastie. Nezdržiavaj sa pri žiadostivosti, ani pri nečinnosti, lebo skazená myseľ vedie k utrpeniu. 4. kapitola. Kvety, Pupha Vaga. Kto pochopí, že tento svet je ako bublina, ako preľud, toho smrť nezachytí. Ako vietor nezachytí kvet. Kto spozná tento svet ako kvet, nevydá sa za márnosťou túžob, ako včela, ktorá vezme nektár a nezraní kvet. Aj keď by človek zbieral veľa kvetov, smrť si ho vezme, tak ako vietor vezme mŕtvu lúku. Márni ľudia, ktorí sú uchvátení krásou, sa chytia do siete túžob, ako červ na kvete, a zhníjú v koreni. Kto je múdry, vidí, že kvety tela čoskoro zvednú a že cesta nie je v kráse, ale v múdrosti. Ani veľa slov nezaručí múdrosť, ak človek nežije podľa nich. Ako voňavý kvet bez vône, len výzor, nie podstata. Ale kto hovorí málo, no žije v pravde. Ten rozvodňava ako lotos v čistote. Ani najlepšia vôňa, santal, jazmín či lotos, sa nešíri proti vetru. Ale vôňa cnosti človeka preniká všetky smery. Vôňa kvetov vydrží chvíľu, no vôňa múdreho pretrvá veky. Spomedzi trpiacich žiari múdry, ako krásny lotos nad kalnou vodou. 5. kapitola. Blázon, Balvaga. Dlho blázon putuje medzi múdrymi, no nepochopí darmu, tak ako lyžica nepochopí chuť polievky. Ale aj na chvíľu byť s múdrym stačí, aby to vnímavý človek pocítil, ako jazyk okamžite spozná chuť. Blázni žijú v predstave, že zlo sa im nevráti. Ale ich skutky sú ako oheň pod popolom, raz vzplanú. Kým blázon neuvidí dôsledky svojich činov, považuje ich za sladké. No keď príde ovocie, je to ako oheň, ktorý spaluje. Aj malý skutok múdreho vedie k dobru. Blázon však urobí veľa zla a píši sa ním. Blázon chce múdrosť, ale len ak mu slúži na výhody. No práve tým si škodí. Zlé činy spôsobujú trápenie, ako ostnaté trávy v daždi. Kto si ich nesie, zraňuje sa sám. Dobré je to, čo nespôsobuje ľútosť, čo vedie k pokoju. Zlé je to, čo zanecháva výčitky a vedie k trápeniu. Ako pevný skalný vrch neotrasie vietor, tak múdreho neotrasú chvály ani výsmech. Blázon sa teší, kým nedozrie ovocie, ako smedný srká jed z kalicha. Sám blázon si škodí, sám si páli cestu. Robí to, čo vedie do záhuby. 6. kapitola. Múdry, Pandita Vaga. Kto ukazuje chyby múdro a pokojne, ten je vzácny priateľ. Nasleduj ho, ako ukazuješ cestu pokladu. Nech múdry napomína, radí a ochraňuje. Je preňho ako vodiaca loď. Kto takého priateľa má, stane sa lepším. Nevychádzaj s bláznom, ži s múdrym. A pokojne ži s tým, kto je čestný, učený a hlboký. Múdry človek sa raduje z pravdy. Teší sa z pokoja, z jasnosti a súcitu. Zavlažuj svoj život ako záhradník, ktorý sa stará o krehké rastliny. Každý dobrý skutok prináša ovocie. Tak ako skala neotrasená vetrom, múdry sa neotrasie chválou ani urážkou. Ako hlboké jazero je tiché a čisté, tak je tichý múdry, keď počuje pravdu. Múdry sa nezúčastňujú hádok. Hovoria mierne, odmietajú rozbroje, sú pokorní a vyrovnaní. Taký človek sa neženie za majetkom, nechce byť bohatý za každú cenu, no ani nežije v nevšímavosti. Je slobodný. Len málo ľudí prejde za breh. Väčšina zostáva na tomto. No múdri kráčajú vpred a opúšťajú prúd. Múdri nechajú za sebou túžby. Kráčajú o samote, pokojní a radosť nachádzajú vo vnútri. 7. kapitola. Ušľachtilé, Arahant Vaga. Ten, kto je slobodný, bez túžby, jeho srdce je pokojné, ako rieka, ktorá dospela do oceánu, taký človek nezadrie ani vietor.
Taký ide svojou cestou, bdelý, neviazaný na domov či veci. Neviazaný ako labuť na vode. Nevytvára už nové putá, nelpie na túžbách. V ňom sa uhasil oheň smedu. Je tichý, neútočí slovom ani činmi. Je múdry a neberie nič, čo mu nepatrí. Slobodný v myšlienkach, neviazaný. Jeho viera je hlboká, nie postavená na slepom nasledovaní, ale na poznaní. Taký človek je ako silný lev v horách. Chodí slobodne, bez strachu. Jeho myseľ je jasná ako priezračná studňa, pokojná, hlboká, neporušená. Ani bohovia, ani démoni nemajú moc nad tým, kto prebudil svoje srdce a pustil sa všetkého. On zostáva, kde chce, v meste, v lese, v tichu a jeho prítomnosť žiari, aj keď mlčí. Nezávislý od zmyslov, je ako orol vysoko nad svetom. Nie z pýchy, ale z čistoty. Ani stovky veršov bez významu sa nevyrovnajú jedinému slovu, ktoré prinesie pokoj. 8. kapitola. 1000. Sahasa Vaga. Lepšie je vysloviť jedno múdre slovo, ktoré prinesie pokoj, než 1000 slov, ktoré sú len prázdnym zvukom. Lepšie je vysloviť jednu vetu plnú zmyslu, než 1000 viet, ktoré nič nehovoria. Lepšie je poznať jeden verš, ktorý vedie k pokoju, než poznať 1000 veršov bez úžitku. Aj keby si niekto porazil 1000 mužov v boji a potom znova ďalších 1000. Najväčším víťazom je ten, kto premôže sám seba. Seba premoženie je víťazstvo, ktoré ti nikto nevezme. Ani Boh, ani démon, ani smrť, ani osud nemôžu poraziť toho, kto zvíťazil nad sebou. Mesiac po mesiaci môže človek 1000-krát obetovať. No kto čo i len na chvíľu vzdá úctu prebudenému, ten prináša väčšiu obetu. Kto vzdá úctu múdremu, ten sa otvorí múdrosti, ako pole, ktoré prijíma dážď. Väčšie než 1000 rituálov je skutok úcty k čestnému človeku. Kto je stále v úcte k múdrym, kto počúva pokorne, rastie ako rieka v období dažďov. Lepšie žiť jeden deň čestne a v pokoji, než 100 rokov v zlom, bez ovládania. Jeden deň múdrosti má väčšiu váhu, než 100 ročie nevedomosti. Jeden deň súcitu a pravdy je hodnotnejší než 1000 dní v nečinnosti. 9. kapitola. Zlo. Papa Vaga. Ponáhľaj sa robiť dobro, bráň svoje srdce pred zlom. Kto váha s dobrom, ľahko sklzne ku zlému. Ak si vykonal zlo, neľutuj to, ale uvedom si jeho dôsledky a prestaň. Ak si vykonal dobro, teš sa z neho, lebo ono je tvojim sprievodcom aj v tme. Zlý človek sa môže smiať, kým sa zlo neobráti proti nemu. Až vtedy pochopí, čo zasial. Dobrý človek možno trpí, ale dobro je ako semeno. Raz vyrastie do svetla. Nezľahčuj ani malé zlo. Kvapka po kvapke naplní nádobu. Tak sa aj malé hriechy hromadia a zaplavujú srdce. Nezľahčuj ani malé dobro. Kvapky naplňajú čbán, rovnako aj činy láskavosti naplňajú život múdreho. Kto sa vyhýba zlému, je ako boháč, čo sa chráni pred chorobou, nie zo strachu, ale z múdrosti. Zlo môže poškodiť aj nevinného, ako špina môže ušpiniť čistý plášť. Preto si dávaj pozor, kam kráčaš. Kto ublíži nevinnému, ten ublíži sám sebe, ako šíp, čo sa vracia k lukostrelcovi. Nie každý zomrie rovnako a nie každý sa znovu narodí rovnako. Kto žije v zlom, pôjde do tmy. Kto žije čisto, nájde svetlo. Ani na nebi, ani v mori, ani v hlbinách zeme nie je miesto, kde by sa dalo skryť pred dôsledkami vlastných činov. To 10. kapitola. Trest. Danda Vaga. Všetci sa boja násilia, všetci chcú žiť. Uvedom si to a neubližuj. Všetci túžia po šťastí, nik nechce trpieť. Poznaj ich srdce a jednaj s nimi, ako by si chcel, aby jednali s tebou. Kto spôsobí utrpenie inému, z túžby po vlastnom šťastí, získa bolesť, nie mier. Kto však praje šťastie iným, aj keď sám trpí, nájde tiché svetlo vo vlastnom srdci. Nehovor zle o druhých, ani keď máš pravdu. Tvoje slová sa vrátia k tebe, ako echo v prázdnej jaskyni. Ako kôň, čo sa trasie pred bičom.
tak sa múdry trasie pred vlastným svedomím. Tak, ako kosa žne trávu, staroba a smrť žnú život. Nik neunikne tomuto kolobehu, preto buď láskavý. Nerozumný si myslí, nik ma nevidí. Ale svedomie je ako plameň, páli zvnútra. Kto škodí nevinnému, dostane späť to isté. Bude byť, bude ranený, stratí majetok, stratí rozum. Bude trpieť telesne, alebo zhynie v ohni bolesti. Ani rúcho nečistí človeka, ak je jeho srdce plné zla. Nie výzor, ale skutky robia človeka čistým. Nie je askéta ten, kto kráča nahý, alebo kto hladí popri ceste. Askéta je ten, kto sa zbavil nenávisti a závisti. Málo kto dokáže niesť urážku v tichu. Ten, kto to dokáže, je ako vzácny kôň medzi zástupom. Ovládaj sa ako dobre trénovaný žrebec. Ukáž svetu, že sila je v miernosti. Tá novela pýchy. Starne, vedne a všetko, čo sa zdalo pevné, sa rozpadá ako hlina vo vetre. Aj kráľovské vozy zostarnú, aj telo sa zrúti. Ale múdrosť nikdy neodumrie. Tento dom, telo, je spráchnivený. Domovník, duch v ňom chvíľu prebýva, no čo skoro odíde. A dom sa zrúti. Kto nevie ovládať túžby, ten starne ako vôľ, jeho telo rastie, no múdrosť nie. Kto chápe, čo je pominuteľné, koho myseľ je jasná a pokojná, ten aj v starobe svieti ako lampa v tme. 12. kapitola. Seba upozornenie. Atha Vaga. Ak miluješ sám seba, dávaj na seba pozor. Múdry bdie nad sebou vo všetkých troch fázach dňa. Najprv sa pozri na seba, až potom naprávaj druhých. Keď si sám čistý, budeš ako jasná voda pre iných. Uč druhých, ale len vtedy, keď sám konáš, čo učíš. Taký človek je ako pevná skala, čo hlása, aj žije. Sám je svojim ochrancom, kto iný by mohol byť. Dobre ovládaný človek je najlepším priateľom sám sebe. Zlo vzniká z nás, ako výhonok zo semena. Ono nás ničí, ako diamant štiepi oceľ. Nerob zlo zo zvyku, ako strom, čo zhnie zvnútra. Človek sa môže usmievať a predsa zvnútra hniť. Ľahko sa páchajú zlé skutky. Ťažko tie dobré a ušľachtilé. Ale práve preto majú cenu. Blázon sa vysmieva ceste múdrych, no je to ako škriatok, čo sa vysmieva horám, nakoniec zostane sám v doline. Každý je strojcom svojho osudu. Zlo si spôsobujeme sami, dobro si tvoríme sami. Nikto iný to neurobí za nás. Nemyslí na cudzie dobro viac než na vlastné. Pestuj najprv vlastnú múdrosť, ako lampa, ktorá rozžiari najprv svoj dom. 13. kapitola. Svet. Loka Vaga. Nenasleduj nízke cesty. Nezostávaj v nečinnosti. Nelpieť na falošných náukách, to je cesta mieru. Vstaň, buď bdelý. Kráčaj cestou dobra. Kto žije v čestnosti, nájde radosť v tomto svete aj v tom druhom. Kráčaj správnou cestou nielen preto, že je pohodlná. Kto žije múdro, nezablúdi ani vo svete ilúzií. Tento svet je ako bublina, ako fatamorgána. Vidíš ho a hneď zmizne. Pozri sa len takto a unikneš smrti. Kráčaj ako pútnik, nie ako otrok. Kto skrotil túžby, svet sa ho už nedotkne. Kráča ako mesiac, ktorý sa nezachytí v pavučine. Zlé skutky možno premeniť dobrom, tak ako lúče slnka vysušia aj špinavú kaluž. Tento svet je slepý. Len málo ich vidí jasne. Ako vták, ktorý unikne zo siete, tak sa múdry odpúta. Labuť preletí oblohou. Čarodejník opustí svoje kúzla, múdry opustí svet a nič ho nedrží. Nezostávaj tam, kde vládne klam. Múdrosť nie je možná, kde sa popiera pravda. Pravdu nemožno skryť, tak ako mesiac nemožno zatieniť dlho. Všetko sa raz ukáže, ako slnko po búrke. Byť kráľom nad svetom, vládnuť z neba, ani nespočetné poklady sa nevyrovnajú stavu prebudenia. 14. kapitola. Buddha, Buddha Vaga. Víťazný, bez vášni, bez túžob. Nikto ho neporazí, nikto ho neovládne. Kamkoľvek ide, žiari, taký je Buddha. Jeho hlboký pokoj nemôže narušiť nič. Oslobodil sa zo všetkých sietí, nik ho nepriviaže, nik ho nezväzuje.
Múdri uctievajú toho, kto prešiel temnotou, ako pútnici uctievajú chrám, kde horí svetlo. Ťažké je narodiť sa ako človek. Ťažké je žiť čestne. Ťažké je počuť darmu. A ešte ťažšie je stretnúť Budhu. Nekonaj zlo. Pestuj dobro. Ovládaj svoju myseľ. To je učenie všetkých Budhov. Trpezlivosť je najvyššia askéza. Nirvána je najväčší pokoj. Ten, kto ubližuje iným, nie je nasledovník Budhu. Neosočuj, neubližuj. Buď čistý v reči a skutkoch. Umiernený v jedení, bdelý, súcitný. To je cesta múdrych. Ani dážď zlatých mincí nenasíti túžby. Rozumný človek vie, že z túžob sa nenaje. Radosť z túžob je ako oheň. Neprestane páliť. Ale radosť z pokoja, tá je chladivá ako horské jazero. Ľudia sa utiekajú k horám, stromom, svätyňam. Ale to nie je pravý úkryt. Kto sa utieka k Budhovi, k Dhamme a Sange, ten sa utieka k pravde, k svetlu, ktoré nehasne. Utiekať sa k pravde znamená pochopiť 4 vznešené pravdy. Že existuje utrpenie, že má príčinu, že existuje koniec utrpenia a cesta k nemu. Ťažko sa rodí ten, kto vedie druhých, ako vzácny kvet v púšti. Požehnané je narodenie Budhu. Požehnané učenie dharmy. Požehnaný je súlad medzi ľuďmi. Požehnaný je život tých, čo žijú v pravde. Kto vzdáva úctu múdrym. Kto slúži tým, čo žijú čisto. Zbiera zásluhy, ktoré neodplaví ani smrť. 15. kapitola. Šťastie, Sukha Vagga. Šťastní sme, aj keď nič nevlastníme. Budeme ako bohovia, čo žijú z čistoty srdca. Šťastní sme, aj keď nežiarlime. Medzi žiarlivými budeme ako lúč v tme. Šťastní sme, aj keď žijeme bez túžob. Budeme ako tí, čo prebývajú nad svetským svetom. Šťastní sme, lebo neživíme nenávisť. Uprostred nenávisti kráčame s mierom. Víťazstvo plodí nenávisť, porazený trpí. Mierny človek však žije pokojne, bez víťazstva, bez porážky. Nie je väčšieho ohňa, než vášeň. Väčšej biedy, než nenávisť. Väčšieho strachu, než klam. Väčšieho pokoja, než sloboda. Hlad je najväčší nepriateľ. Túžba, najväčšie väzenie. Kto to chápe, je slobodný. Zdravie je najväčší dar. Spokojnosť, najväčšie bohatstvo. Dôvera, najväčší priateľ. Nirvána, najvyššie šťastie. Kto ochutnal samotu, kto sa napil ticha, ten kráča bez strachu ako lev v lese. Spoločnosť múdrych prináša radosť. Žiť s hlúpymi je ako byť v pasci. Kráčaj s tými, čo sú hlbokí, tichí, čo sú čistého srdca. Ak ich nenájdeš, kráčaj radšej sám, ako slon v divočine. 16. kapitola. Príťažlivosť Piyavaga. Kto miluje, je viazaný. Kto túži, trpí. Preto múdry nežije pre závislosť, ale pre pochopenie. Neviaž sa na tých, ktorých miluješ, ani na tých, ktorých nenávidíš. Zviazanosť je koreňom bolesti. Neprestanená túžba je ako rastúca tráva, ktorá udusí všetko ostatné. Odstráň korene a nájdeš pokoj. Z lásky sa rodí žiaľ, z lásky sa rodí strach. Kto sa oslobodí od lásky, ako pripútanosti, nemá žiaľu ani strachu. Z túžby sa rodí žiaľ, z túžby sa rodí strach. Kto sa oslobodí od túžby, nemá žiaľu ani strachu. Z pôžitku sa rodí žiaľ, z pôžitku sa rodí strach. Kto sa oslobodí od pôžitku, nemá žiaľu ani strachu. Zo žiadostivosti sa rodí žiaľ, zo žiadostivosti sa rodí strach. Kto sa oslobodí od žiadostivosti, nemá žiaľu ani strachu. Dobrý skutok prináša radosť. Lepší ako radosť z rozkoše je pocit poctivého svedomia. Kto žije čisto, je bystrý a súcitný. Kto neubližuje iným a žije v skromnosti, ten je milovaný aj mudrcmi, aj božstvami. Kto nehľadá zmyslové potešenie, ale túži po osvietení, taký opustil temnotu a kráča k svetlu. Keď po dlhom odlúčení vítaš blízkeho človeka, tvoje srdce plesá. Tak aj ten, kto žil čisto, bude raz vítaný tam, kde panuje pokoj. 17. kapitola. Hnev, Kodha Vagga. Zanechaj hnev, zanechaj pýchu. Prekonaj všetky putá. Kto neviaže, nemá bolesť.
taký človek je slobodný. Kto ovládne hnev ako bojovník koňa v záprahu, toho nazývam silným, nie toho, kto len bije. Premôž hnev láskavosťou, zlo dobrom, lakomosť štedrosťou a lož pravdou. Hovor pravdu. Nekonaj násilie. Rozdávaj, aj keď máš málo. Taký človek nájde mier. Múdri, ktorí žijú bez hnevu a sú zdržanliví v reči, nájdu vnútorný pokoj a nik ich nevyvedie z rovnováhy. Tí, ktorí sú vždy bdelí, ktorí meditujú a ovládajú svoje túžby, nájdu šťastie aj uprostred tohto sveta. Nie všetci chápu pravdu. Niektorí sa hnevajú, aj keď sú napomenutí správne. Len múdry to príjme s pokorou. Nepozná pokoj ten, kto je v zajatí hnevu. Kto sa ho však zbaví, nájde ticho ako jazero za úsvitu. Chránime si telo pred ranami. Prečo by sme si nechránili aj myseľ pred ohňom hnevu? Dávaj si pozor na svoj hnev, ako by si chránil svoje oko pred trieskou. Malý plameň môže zničiť veľký dom. Nie je väčšie víťazstvo, než víťazstvo nad hnevom. 18. kapitola. Nečistota. Malá vaga. Si teraz ako zvednutý list a poslovia smrti stoja blízko. Nemáš kam ísť, len k svetlu v sebe. Buď teraz lampou, buď teraz múdry. Čas sa kráti, nebuď ako sliepka, čo drieme pod sekerou. Vek tvojho života je na sklonku. Si na prahu odchodu. A predsa ešte váhaš pustiť sa márnosti. Očisti sa ako čisté zlato v ohni. Buď pokorný, čestný, múdry a nájdeš pokoj. Múdrosť prichádza pomaly ako kvapky vody, čo presiaknú kameň. Tak si čistia myseľ tí, čo sú trpezliví. Zlé činy špinia človeka, ako hrdza žerie železo, tak naše skutky ničia naše svetlo. Nečistota reči je klamstvo. Nečistota mysle je nenávisť. Nečistota tela je nečistý život. Ale čistí sú tí, čo sa očisťujú zvnútra. Ani krásne rucho neurobí z človeka čistého. Kto je bez závisti a nenávisti, ten je skutočne čistý. Malá je nečistota z prachu, veľká je tá z klamu. Kto to chápe, očisťuje sa pravdou. Život v samote nerobí z človeka svetca. Kto však nežije v klame, ten je svetlom, nech je kdekoľvek. Kto je bez závislosti, kto koná s čistým zámerom, toho život svieti ako ranné slnko bez mrakov. 19. kapitola. Spravodlivé. Dhamata vaga. Nie je spravodlivý ten, kto rozhoduje unáhlene zo strachu či hnevu. Spravodlivý je ten, kto rozlišuje pravdu a klam pokojne. Nie podľa slova reči, ale podľa činov poznáš múdreho. Ten, kto je vyrovnaný, nezištný, toho možno nazvať spravodlivým. Nie množstvo slov robí človeka múdrym, ale ten, kto je čestný, pravdivý, kto neubližuje, ten je múdry. Ani ten, kto číta veľa posvetných slov, no nežije podľa nich. Nie je nasledovníkom darmy. Ale ten, kto aj pozná len málo, no žije v pravde, ten je svetlom. 20. kapitola. Stráženie seba Magavaga. Zo všetkých ciest je 8-stupňová cesta najlepšia. Zo všetkých pravd sú 4 vznešené pravdy najvyššie. Zo všetkých stavov je bezvášnivý najkrajší. A zo všetkých bytostí prebudený je najvzácnejší. Toto je cesta. Nevedie žiadna iná k očisteniu. Vydaj sa po nej a nájdeš koniec trápenia. Keď to pochopíš, pustíš sa všetkého, čo je prázdne a klamné. Všetko ti môže ukázať učiteľ, ale ty sám musíš kráčať. Tí, ktorí kráčajú, nájdu slobodu. Všetko, čo vzniká, zaniká. Kto to jasne vidí, zbavuje sa utrpenia. Všetko je len zhluk, telo, pocity, myseľ, vnímanie. Kto to pochopí, nezostane pripútaný. Všetko je prázdne, nič nie je moje. Kto to vidí, prestáva sa báť straty. Lenivý človek sa k pravde nedostane. Múdry sa pozdvihuje činmi ako tesár vyrovnáva dosku. Človek by mal byť pozorný, čistý v činoch, mierny v reči, súcitný a ukľudnený, odovzdaný pravde. Múdrosť rastie v tom, kto je bdelý, kto ovláda zmysly, kto je bez pýchy. Vykoreň túžbu ako lotos z blata, pestuj cestu pokoja a budeš žiariť aj bez slávy. Neviaž sa na nič, ani na lásku, ani na rodinu, ani na ideály.
Všetko, na čo si pripútaný, ťa môže spútať. Vzdať sa je lepšie, než vlastniť. Kto to pochopí, je slobodný, aj keď nič nemá. 21. kapitola. Poznanie. Pakinnaká vaga. Ak zanecháš malý pôžitok, aby si dosiahol veľké šťastie, múdry si zvolí vzdanie sa a získa hlbší mier. Kto chce vlastné šťastie skrze bolesť iného, skončí v sieti utrpenia. To, čo dávaš, sa vráti. Nezabúdaj na cieľ, no nezanedbávaj ani to, čo máš teraz. Múdry kráča medzi oboma s rovnováhou. Nech sa nezaoberáš chybami druhých, ale svojim vlastným konaním. Sám si záhradník svojej mysle. A ako drahokam v močiari žiari, tak žiari múdry aj medzi slepými. Pravda nezanikne v blate. Aj keď si na ceste dlho, buď trpezlivý. Lepšie pomaly a múdro, než rýchlo a slepo. Nebezpečenstvo je aj vo chvíľke nepozornosti. Aj ten, kto padol len raz, môže zahodiť celý život. Preto bdej, ako pastier v noci. Kto sa hanbí za to, čo je nehanebné, a nehanbí sa za to, čo je hanbyhodné, ten sa zmetie v temnote. Ale kto vie, čo je skutočne hanbyhodné a čo je cťou, ten kráča svetlom, aj keď iní blúdia. 22. kapitola. Peklo, Niraja vaga. Kto klame, tvrdí, že sa nestalo, čo sa stalo, a čo sa nestalo, že sa stalo, ten ide cestou temnoty. Po smrti pôjde do pekla. Ten, kto ubližuje nevinným, kto klame a klame vedome. Mnoho rúch, málo čistoty. Nie rúcho robí mnícha, ale srdce bez klamu a násilia. Mníšky a mnísi, čo sa zapletú do túžob, opúšťajú cestu oslobodenia a pália sa vo vlastnom ohni. Je lepšie prehltnúť rozžeravenú guľu, než jesť z daru, ktorý bol ukradnutý alebo daný s klamom. Nie každý, kto sa holí, je askéta. Nie rúcho, ale skutky robia človeka čestným. Kto škodí živým bytostiam, kto klame, kradne a žije v nečistote, ten si vytvára peklo v srdci už počas tohto života. Čistota nie je o obradoch, ale o pravde, súcite a miernosti. To je dharma, nie rituál. Ani voda neobmýva klam, ak srdce zostáva temné. Ale kto očistí mysel, ten sa stáva svetlom. 23. kapitola. Slon, Naga vaga. Ako slon v boji znáša šípy, tak aj ja znesiem slová zlých ľudí. Mnoho je tých, čo žijú bez ovládania. Skrotené zviera možno viesť, ale skrotený človek vedie sám seba. Najväčšie víťazstvo je nad sebou. Skrotený je kôň pre kráľa, slon je skrotený na vojnu. Ale ten, kto skrotil seba, je vhodný pred harmu. Nie je lepší spoločník, než ovládaný človek. Lepší než ten, kto vie veľa, je ten, kto vie byť ticho. Skrotený slon ide tam, kam je vedený. Kto skrotil mysel, ide cestou múdrosti bez výčitiek. Ťažko je nájsť skutočne múdreho človeka. Väčšina žije vo svojej hlave, málo kto v pravde. Najväčšia túžba je túžba po zmyslových pôžitkoch. Kto ju zlomí, je ako slon, čo vytrhne púta. Ži ako slon v lese, samostatne, v tichu, slobodne od túžob. Je lepšie byť sám, než s tými, čo konajú zlo. Radšej choď sám ako lev, než sa stratiť v stáde. 24. kapitola. Nenásilie, Tána vaga. Neubližuj žiadnej živej bytosti, činmi, rečou ani myslou. Ten, kto žije v nenásilí, je múdry. Kto je priateľom všetkých, kto nechce ovládať ani vlastniť, ten je oslobodený. Túžby rastú ako vinič, rozťahujú sa, dusia mysel. Kto ich zreže, nájde svetlo. Kto je ovládaný túžbou, túla sa znovu a znovu, ako opica v lese, bez pokoja. Kto pretrhne korene túžby, ten nebude viac trpieť. Tak ako strom bez koreňov nezakvitne. Túžba je ako rieka, čo zaplaví brehy, berie všetko so sebou, aj rozum, aj srdce. Ale kto ju zastaví, ako hrádza zastaví prúd, ten zostáva neotrasený. Pusť všetko, čo nie si ty, tak nájdeš kým si. Kto túži po pôžitkoch, je ako pavučina v ohni. Vášne ho zničia, ešte skôr, než ich nasíti. Ale kto nelpie, ten nezhorí. Je ako rosa na liste, jasná, ale nezadržaná.
Pretrhni pútá, ktoré ťa viažu k telu, aj k túžbám mysle. Prestaň byť otrok. Staň sa pútnikom. 25. kapitola. Mních Bhikkhuvagga. Stráž svoje oči, ovládaj zrak. Buď pokojný a sústredený, ako mních, čo kráča v tichu. Stráž si sluch, nepodliehaj zvukom. Nech tvoja myseľ neodlieta, ale spočine v strede. Stráž si čuch a chuť, nie všetko musíš cítiť a poznať. Skromnosť je sila. Ovládni svoje telo, aby nekonalo zvášne. Ticho v čine je múdrosť v pohybe. Ovládni slová. Hovor málo a mierne, nech je každé slovo ako semienko, nie ako zbraň. Ovládni myseľ. Tam sa začína aj končí všetko. Kto ju stráži, ten kráča bezpečne. Nech mních sleduje cestu, nie slávu. Nie reč, ale čin robí pútnika pútnikom. Pravý mních je ten, kto sa zbavil hnevu, pýchy a závislosti. Mních, ktorý je tichý, bdelý, múdry, nájde radosť v samote ako losos v čistom pramení. Kto kráča tou cestou, aj keď je strmšia, raz dôjde tam, kde sa už neznovu zrodí. 26. kapitola. Brahmánsky, Brahmana Vaga. Usiluj sa a prekonaj rieku, samsáru. Nechaj za sebou túžby a klam. Vnútorný pokoj je tvoj ostrov, tvoj bezpečný breh. Medituj, bdej, neživ hnev ani túžby. Vzdelaný, ale bez pýchy, to je Brahman, duchovne vznešený. Kto je tichý, krotký, súcitný, kto ovládol seba, je naozaj veľký. Kto sa oslobodil, nelipne na ničom, je ako lotos nad kalom, čistý a nedotknutý. Slova ho nepriviažu, sláva ho neláka, nechce byť majster nad inými, lebo už nie je viazaný na seba. Nie narodením je niekto Brahman, ale životom, činom a pravdou. Nie podľa mena, ale podľa srdca. Kto prekonal hnev, pýchu a klam, kto žije ticho, kto má oči ako ten, čo vidí skutočne, ten je slobodný. Ani učenosť, ani pôvod, ani reč nenahradia čisté srdce bez nenávisti. Holohlavý nie je mních, kto žije v klame. Brahmánom nie je ten, kto sa len volá tak, ale kto sa zbavil pút. Kto sa ovládol, neútočí, je spravodlivý a bdelý, ten je ako diamant uprostred prachu. Ticho žiari.